Tak, máme za sebou 400 km. Dušky, díky ti. Veľmi zabavná cesta, len trošku dlho, už nás bolia rite. Tak, začína teraz ten Zigrig Challenge, čo si ma na ňo vyzval. No tak, dali sme ti 2 dni na rozcvičku, ne? Lebo taký si trošku slabší rybar, ale no, dúfam, že ti to stačilo, no a ideme na to. Ešte ani bivak nepostavil, stavil a Dušky už vyčíňa. Opa! To na čo? Mari, ideš sa ubytovať? Hej, poď s nami, nie? Nie, ja idem skladať bivak. Krásne, krásny penzión. Na Vinšachte. To je naša? Šeska? A tady vidno je to, tam vidno. Výhľad z izby. Také to vecko. Sprcha. Úplne stačí. Budeme tu mať taký menší Zigrig Challenge. Dušky ma vyzval, ja som mu teraz nechal 2 dní na rozcvičku. No a... Zigrig Challenge s Matúšom. Toto ešte svet nenosil. Dušom sa tu už vychvaľuje, že čo načapal. Bunkošik. Pekne si načapal. Čo si mal? 19,6? A 20,3. 20,3, pekne. Ale vieš, kto chytí najväčšiu rybu, nie? Si si vedomý. Ja som povedal 25-ku Matúš, tam tu je ešte 25-ka a toto musíš čapnúť. Čo to pôjde on? Musí. OK. My trošku pomalší rozbeh, ale... Je tu prvý záber na Zigrig. Na rúžovú citrus popku. Taký trasohlav, ale... Uvidíme. Dušan! No? 4-1. Či 3-1, pardon, vy ste... Vy máte jedného nebodovaného. 4. Jeden bod som odpočítal za rybu pod 5 kg. Ale však to som pozrel a som videl, že to nemá 5. Chudý, ale veľmi bojovný, tmavý. Dobre, Samko, za chvíľu ich dotiahneme a budú plakať, chlapci. Však počkajte, šnajdrelci, my vám ukážeme. Len to cukru, nehambi sa, Samko. 5 kg ráno, 5 kg večer. A hopa. Schneiderovci zareagovali a rovno lopatou. Aj tak vám to nepomôže. Lisec? No toto sme potrebovali, Mari, výborne. Lisec. No. Za lisa nie sú extra body? Nie. Lebo to je akapor. No, takže 4. Ale pekný lisec. Keď toto je lisec, toto taká desiatka je. No chlapci, ale 4-2. Ja na vašom mieste by som išiel posoliť. Pekne. Keď ho vyťahnem, tak pre nás nebude. Krásny lisec krásny na Zigrig. No to ten bude mať kamarát okolo 13-14 isto. 13-14 má určite, hej. Ber ho! Opa! Výborne! Mári, krásne to dovala. Profesionál. Dobre. Necelých 14 kg na Zigrig, minútu po nahodení. Na citrusovú popku 15. Že paráda.
Dobre, Mari, púšťaj. Paráda. Môžeme? Áno, dobrý. Plotvičku, zdvihneme plotvičku. Dobre, idete, chalani. Poď bližšie, Matúško. Schneiderovci navyšujú náskok na 6-2, ale my udrieme plnou silou večer. Pýta sa na mňa, tak? Presne. Tak, krása. Z nejakého klubu, alebo? Nie, my sme zo školy, ak viete. Aha. Maximiliana Hela. Máme aj letáčik, ak by ste chceli náhodou. A to sa dá ísť aj pozrieť, nie? Kde tu máme, máte tu na? Hej? Máme otvorené. Je to vlastne tam hore školy. A vlastne od druhej máme letové ukážky našich dravcov. Aha. A toto je? To je orol stepný. Nádherný. Krásny. To je sokol myšiar. A tu už je dospelý, hej? Áno. No, má okolo tých 2 mesiacov, ale väčší už nebude. Krásny. A toto? To je sokol rároch. To je ten najrýchlejší však? A druhý najrýchlejší stavovec. Takže koľko letí? 280 km. To naberie, hej, tak som nejak čítal. To vlastne strm hlavom letie, to znamená priamo do... Áno. A prečo majú tie čiapky? Aby boli kľudní, lebo tak, keď sa ľudí boja, tak aha, im radšej dávame tieto čiapočky, aby boli kľudné. Nádherné. Dobre, dievčatá. René Didi kontruje, nezaváha, nečaká. Je to preteká rodený. A podľa Reného Didiho musí pri zigrigovaní hrať dobrá hudba. Vinčak Tiecky Urban, zabava graduje, subwoofery na pol výkon. A diskotéka končí, kúrnik, šopa, škoda. Vyplakujme hudbu ešte raz, ešte raz. Už ti je despev, ne? Ale už si bol nervózny mierne. Na po 6 som vybavený. Lebo toto vyzerá, že bude 4-4, ale... No, ja sa bojím, lebo to je podľa mňa pekná rýba na zigrik. No takú plevelinu nám to nenos do podložiek. Je to dotrhá tento. Drž. Dotrhá podberaky, to je ruské sprosto. No, takže 6 bodov. Prosím, to ste odkedy toto vymysleli? Práve teraz. Iná rýba, jak či tento. Matúško, ale hospodársky cena, nie tieto plevelné druhy. 6 bodov. Vzácný je.
Jak to zdolával? Ja. Dušan? Tak to, to jeden bod odpočítava. No vidíš, to je sprosté, ti hovorím. No, potrhá, poláme všetko. A čo? Za toto chcete vody? Samozrejme. Dušan, rob niečo. Čo je toto? Jak sa volá, ty vole, debilný javor na pošvrtu. Čo, to je ruské sprosté, ja ti hovorím. No, mám ostral. To nie je krom toľko. Ty vole. No, Matúško, ty sa s nimi ideš podiť, som počíš. No, Matúško, priprav sa. Samozrejme. Krása. Krása lomeno nádhera. Pekne, ber ho. Duša, trošku si to dotiahni, prosím ťa. Nemo to vzáje dotiahnuté. Nie, čo máš rovnú udicu. Jedol? Tak kde ho chceš pustiť na hradu? Jesete. No? Svobodou. Tak kde ho chceš pustiť do Banskej Štiavnice? Odsíky, to je jeseter, mám s tú vodou. Tu normálne pedalboarding, hej, swimming. A do toho zaberi. Na zigrik. Brutál jazdy, kapre, absolútne s tým nemajú problém. Dušan, daj tú dicu dole. Máš, dobre. Mám. Jazda brutálna. To je dosť také zložité zdolávanie, keďže premávka je tu brutálna. Viac než brutálna. Čo, keď mu brnkne po vajcach s chvostom, tak sa utopí. Dušan. Ešte budeme tu zachraňovať ľudí. Ale máme tu požiarníka, hádam, nie? Jasné. On mne sa nechce teraz kúpať. Dobre, paráda, ideme ďalej. Ty jo, to je riadne telo. Priprav sa, nižšie podberak, nižšie. Teraz, Matúško. Hore. Výborne. Paráda. To je pekná rýba, to možno má viac jak 15, nie? Divákov kopu. Ľudí viac je kaprov. Takže dneska sa to krásne rozbieha. Schneideroci dorovnali náskok a týmto listom vedú. 3-2 je. Tak prehrávali ste, čo robíš? Ale už vyhrávame. Hugo, poď do zaberu. Dobre, Hugo. Perfektne. Paráda. Parádny taký bronzový. Ale 120 kg kapre, toto sú ryby. Výborne. Prasohla, veľkopotočný.
No chlapci, vy sa posuníte, lebo... Celú noc budeme dobre spať, nebo nič, bo to neberú noci. Posuníte sa a... Začnite makať, lebo je 4-2. Ale vy už nám odpočítavate body. Šiel hneď tento, vieš, ak 19 kg plus. Nadrebná dlhá stará rýba. A nechce sa fotiť, ale poďme si ukázať. Tu je krásna rybka. Dlhý brúško. Poďme ho pustiť a vyskúšať chytiť ešte niečo väčšie. Možno tu ešte niečo väčšie pláve, ne?